Minister životného prostredia Jan Budaj si v rámci návštevy Trnavského samosprávneho kraja prezrel aj skládku Lúženca v Seredi, jednu z najväčších environmentálnych záťaží, ktorá znepríjemňuje život obyvateľom spádového okolia už desiatky rokov. Hora Lúženca alebo jemný kovový prach, ktorý sa ako odpad hromadil počas výroby niklu v bývalej niklovej hute v Seredi, má odhadom 6,5 milióna tón. Jej priemerná výška je 18 metrov, na niektorých miestach až do 40. Obyvatelia Serede aj Dolnej Stredy, kde sa skládka nachádza, by už roky najradšej videli odstránenú. Táto skládka je súkromný majetok a všetky opatrenia a všetky záležitosti, ktoré sme riešili za tie roky, sú tu na v tejto zložke, je na kľúči zachytené aj prášenie tohto odpadu a všetky tieto veci, ktoré sme doteraz urobili, nielen ja, ale aj starosta Dolnej Stredy. Primátor Serede odovzdal zložku ministrovi životného prostredia Jánovi Budajovi, ktorý zareagoval aj na pozvanie trnavského župana a v rámci návštevy zašiel aj do areálu bývalej niklovej huty. Spolu s Jozefom Vyskupičom sa vyviezli priamo na vrchol skládky. Vrátili sme sa z mesačnej krajiny, je to veľmi agresívna skládka, plná toxínov. A aj napriek tomu, že je hora z časti zarastená vegetáciou, je prašná. Tento prach je odfúkovaný až do vzdialenosti 50 km. Nie je možné ju nehať takto otvorenú. Budem sa pýtať inšpekcie životného prostredia a nášho právneho oddelenia, ako ďalej postupovať. Jedným z operatívnych riešení, o ktorých sa aktuálne hovorí, je zavezenie skládky Lúženca hlinou. My sme sa snažili spojiť sily, keďže tu v blízkosti je investor, ktorý prichádza s nejakým zásadným nápadom. Týka sa to hliny, ktorá vzniká pri čistení repy, alebo možno aj ďalšie nástroje, ktoré sa jednoducho pri sanácii, respektíve nakladaní s odpadom tohoto rozsahu, budú musieť v regióne čínsko objaviť. Bola by to veľmi zlá vizitka, keby štát si nevedel poradiť s ohrozovaním zdravia občanov. Zvýšiť verejné povedomie o skládke, ktorá môže negatívne vplývať nielen na ovzdušie, ale aj na spodné vody či pôdu, by chceli okrem občianskeho združenia Naša planéta aj občania Serede prostredníctvom petície s názvom Z čiernej na zelenú. Len aktívni občania môžu podporiť riešenie takých problémov, pred ktorými všetci pchali hlavu do piesku. Momentálne by sme chceli pritiahnuť nejaké investície vlády na to, aby sme dosiahli lepší, kvalitnejší monitoring, aj sledovanie zdravotného stavu tu našeho obyvateľstva, tým nejako prispieť tomu, aby sa našli nové riešenia. Michaela Matušková, televízia Krea.